Takže čaute. Hlasím sa vám takto tu z domova. Jop. Tomto je moje štúdio. Takže chcel by som sa veľmi poďakovať tvorcom stránky thewalkingdead.tvguru.cz za to, že zverejnili môj miniseriál na ich web. Veľmi pekne ďakujem, vážim si toho. Ďalej by som chcel reagovať na niektoré komenty, alebo nie na komenty, ale na odozvy o niektorých ľudí, že je to smiešné, čo ja robím. No bohužiaľ, pre vás je to smiešné, pre mňa je to niečo super, pretože ja Walking Dead milujem a vlastne to bola moja inšpirácia. A keď si niekto myslí, že to, čo moje diela, moja celá tá videotvorba je smiešná, tak nech príde, nech si tu sadne za to moje štúdio, nech skúsi nejaké takéto videjko spraviť to profi, hej. A potom uvidíme, ako sa bude pozerať na svoje komentáre. Hej. Všetky svoje skúsenosti som si nahrabal sám, no a vychádzam aj z nich, takže moja tvorba je pre mňa všetkým a chcem s tou tvorbou vlastne pokračovať aj naďalej. Chcem sa s ňou niekde na trhu aj uplatniť, takže dúfam, že sa mi to podarí. A nepraníko budem mať stále, takže to je jedno, či to bude sa týka tohto seriálu, alebo či to bude iného seriálu, alebo niečo iného. Každopádne je to úplne jedno, pretože niektorí očividne si zavidia, alebo nemajú čo robiť. No radšej budem robiť nejaké videá, hej, jak chodiť vonku a niekde chlastať, drogovať, fajčiť, huliť a podobné veci a potom skončím 4 metre pod zemou. Takže tak. Ďalej by som chcel vlastne sa poďakovať za všetky komentáre, ktoré sme doteraz dostali na naše facebookovské stránky. Ďakujem všetkým, ktorí dali like na Facebook stránku, všetkým ďakujem, ktorí si pozreli tie videá, ten miniseriál. A tuším, už máme 335 pozretí. Máme 335 pozretí a je to super. Druhá séria bude, 100% bude. Takže točíme ju niekedy začiatkom leta a na YouTube by sa mala dostať v decembri. Prezradím toľko, že budú tam nové postavy a bude sa to odohrávať rok potom. Takže o rok neskôr, čo sa bude diať. Takže to je asi k druhej sérii toľko. A čo by som vám ešte tak povedal? Ak by ste mali nejaké otázky, či už ste to fanúšici zo Slovenska, z Česka, and from English, America, ATC, tak napíšte mi a spravím nejaké to video s takými tými video odpovediami, ako to robia ostatní. Takže zatiaľ sa s vami lúčim z domova, tak příště.